Predstavujem vám novú značku okuliarov Swarovski, ktorá je v našej optike. Každý z nás pozná značku Swarovski, preto by som vám ju chcela trošku priblížiť. Daniel Swarovski bol českým rodákom, ktorý v roku 1883 vynašiel stroj poháňaný elektrikou na brúsenie dokonalých kryštálov. Neskôr sa presťahoval do Rakúska, do Tyrolska, kde mal najväčší zdroj vody. Firma Swarovski pochopila, že spojenie kryštáľov a mody bude určite dobrým ťahom. V roku 1956 sa spojila s módnym domom Dior a vymysleli dúhový kryštál pomocou vákuovej techniky. Tieto kryštály neskôr používali nielen v šperkoch, ale takisto aj vo výrobe kryštáľových lustrov. Okuliare sú nesmierne pohodlné, kvalitné a perfektne sedia. Kolekcia okuliarov Swarovski je vynimočná tým, že je napojená aj na kolekciu šperkov, teda vie si každá dáma spárovať nielen svoje okuliare, ale aj šperky. Celú novú kolekciu si viete vyskúšať u nás na kamennej predajni alebo prípadne si ju prezrieť na našom e-shope www.optikaoravcova.sk.